Stoj! Dobrý večer, prajem, pán vodič. Ste ochotní podrobiť sa prehliadke motorového vozidla? Ale samozrejme, nech sa páči. OK, otvorte mi kufor, prosím vás. Nech sa páči. Lekárnička je, rezerva, taktiež, lano a lano je. OK, v pohode. Pán vodič, vykonáme osobnú prehliadku. Čo je toto? Čo je toto, pán vodič? Výbavu ste mali v poriadku? A toto čo je? Zabavuje sa a prosím vás, nastúpte si to vozidlo. Papier nechcete? Ne, díky, mám svoje. Máme honenie vtákov. Ahojte, ja som Lukáš, toto je Dušan, sme partička zo skupiny Stone Cock. Ďakujeme, že pozeráte naše videá, dúfam, že sa vám páčil posledný teaser. Lajkujte, Zdieľajte. smejte sa. Ahojte.